minulosti existovalo v Žarnovici niekoľko kolkární. Postavili ich majitelia hostincov, aby takýmto spôsobom priťahovali do svojich podnikov viac návštevníkov. Ja sám sa pamätám ešte na kolkáreň pri kultúrnom dome, veď aj tam bol dlhý čas hostinec. Novú perspektívu do rozvoja tohto športu v Žarnovici prinieslo vybudovanie dnešnej kolkárne v mestskom športovom areáli. Na konci 20. storočia sa začala organizovať Mestská kolkárska liga a vznikol aj kolkársky klub. Dnes si môžete pozrieť záznam z vyvrcholenia kolkárskej ligy v roku 2000. Ideme, ideme, ideme. Poďte, poďte. A my ideme. Nie, nie, nie. Poďte, poďte.
Kolkáreň v Mestskom športovom areáli v Žarnovici bola pri svojom vzniku v roku 1981 a ešte dlho potom dvojdráhová. Dráhy mali sadoritový povrch a automatické stavanie kolkov. Kolkáreň sa 17 rokov využívala len rekreačne. Na konci roka 1998 odštartovala prvým ročníkom Mestská kolkárska liga a potom vznikol kolkársky klub ako súčasť Mestského telovýchovného klubu Tatran Žarnovica. Do reprízy Mestskej kolkárskej ligy 1999-2000 zasiahlo 15 družstiev, v zápasoch hrali za družstvo traja hráči. Po základnej časti prvých 8 družstiev hralo semifinále. Víťazi postupovali do finále, porazení hrali o 5. až 8. miesto. Naše zábery sú z finálového štvorstretnutia z 8. apríla roku 2000. Bez medailí ostalo družstvo TKC. Na 3. mieste skončilo družstvo Pikolo. O titul sa bojovalo do posledného hodu. Víťazný Army Team predstihol družstvo Rekostavu o 4 koly. Víťaznú trojicu Ivan Ingeli, Ondrej Šebian, Igor Boháč doplňali počas súťaže Pavol Nemec a Ladislav Šváby. Mohli sa tu počiť. Ročník 99-2000, druhý ročník Mestskej ligy v Kolkárskej Žarnovici s takýmito výsledkami. Ideme od 4. miesta TKC, výkon 688 kolkov. Poďte vy natáčať, ja som slabý kameraman.